mapa. Tu, nie, to nie je tu fort. Tu sú zlí! Tu sú zlí! Ja som si až teraz uvedomil. Tu už hráme. A tu už rýchlo. Pomoc. Medic. Doktor, dobre. Fúha. Ďakujem, editor. Kamo. Ma dal. Jak to? Ale ten Bladeon je strašne dobrý. Ja ho chcem mať. Ty ho nemáš? Nemám ho. Mám obsah ďuďu, pane Bože, ten tu avkuje. Nie! My prehráme. Chlapci, my prehráme. Ale prvú hru toto. Ste vyhrali 2-1. No hej. 2-0. Áno, 2-0. Kamu? Doriti. Nie. Čo? Neviem, Červení vyhrali. No, nevadí. Dobre, vadí to. Ten sekund. Čo? To zbijem? Nie, je to vlastne asi... Dúfam, že nikde... Tam nie je toto, čo ja si myslím. Ketchup, tam nie je. Dúfam. To je dobré presné pero pre takých zlých mapách. Manitox! Durkeš, ja si berem... Nie! Ja si berem toto, detonátor. Ďaleko ich zabijem. Som ho nehitol ani. Nijak. Kamo, medic ma hiluje. Hiluje ma medic. Nevadí, že to taký spadne? Nevadí. Ale horí jeden typek. No, ja sa sústredím jak... Wow, ja som zapájila asi najlepšieho... No. Medic... Nie, ja som si vyminul na boje. Somebody's watching me. Turati-tira-tarita. Wow. Wow, nechaj ma, ty jeden hnusák. Thank you. Ďakujem, že ma hľuješ. Ale... Čo tu je? Imbrti nemu. Horí. Neviem, či to, čo počujete, tam 20 zoom. Už by ste mohli počuť. Ale ja keď vidím, tak... No. Tu kúkaj, hej. Pam. Tam to je také hnusné, ale pre vás všetko urobím. Mám aspoň nejakých divákov? Horí. Jo, soldier má. Zomri. Nechaj ma. Berem detonátor. Horí. Dobre. Kill. Ber. Sú ope. Komu nedá iba na jeden hit. Nie, ma dal. Mám killíček. Pekný. Ako je to dobrá hra. Odporúčam vám ju stiahnuť. Nie je to žiadny sponzor, ale... Stiahnite si to. Gapčan. Obsadzujú ti pásmo, Mirax. Čo? Obsadzujú ti pásmo, Mirax. To nie je pásmo. Všetko iba zo školy. Ale obsadzuješ tie. Nie, obsadujú. Kúkaj. Lebo ja ich dám. A už majú. Hoho! Kill. Ja idem obsadiť. Musíš si prieť na toto druhé, na detonátor.
Ma 3 HPčka. Ha! Dal som ho zasa. Mirax, ale ja už za chvíľku idem. Tak to tu je držať mobil. Dobre, tu končí video. Ešte nekončí. Končí. Lebo chcem, aby si aj ty zahral. Však, viete čo? Aj on si zahraje, počkaj. Tu ti dám. Budem ja vám komentovať. Budem vám ja komentovať. Nech sa aj on zahrá, bo... Jak sa strieľa Mirax? Kde si ty? Keby si dal kill, ale tu máš na boje, koľko máš. Zomreš. Dáš ho? Nie. Ako, joj, to zabijú ťa, však nevadí. Ale dal som kill? Hej? Dal som. Nedal si, oni teba dali. Dal som, že typika som zabil. Oni teba dali. Si ho nezabil. Koľko je Mirax? Neviem. Rýchlo. Je 13:54. Takže ideme ľudia. Teraz pôjdeme rezať. Ja to síce nemám, ale pozoroval som Miraxa, ako to robí. Takže už táto viem, čo mám robiť. Tu. Jak sa má prepnúť? Kde sú? Parchant. Kružkom sa prepínaš, Ri. Idíš na blízko! Však si zober iný zbraň. Jak mám? Mirax si mi nepovedal ja. S tým tu som ti ukazoval, že s tým tu sa. Detonátora toto. Dobre, Mirax. Nevedieť. Ukázal tvoj plán. Aj môj idem ukázať. Ale oni obsadzujú. Ok, ľudia. Teraz ich nechám. Počkajte, ukážem moju tvár. Ukázal ma. A jak? Vidíš? Dobre. Ja som zase tebe ukázal veľmi. No, dobre, nevadí. Ja si vezmem detonátor, ľudia. Dobre. Pán! Však sprijal, ty parchant! To som nečakal. Čau. To som nečakal. Ja som sa odhalil, vieš. Dobre, toto video nazvem Záhadné odhalenie. Yeah, well, don't make me you. Ok, berú si detonátor. Lepší odbraz, je? Je obraz. Kde sú? Tam je! Však ho traf! No však prehoď. Dobre si dal! Dobrý, však choď po ním. Kill. Ukáž? Dal si kill! Dobrý si! To je svoj prvý kill, ľudia. Vieš, aký je ten detonátor OP? Počkajte, ľudia. Má strašne malú HPčok. Ten detonátor je strašne OP. To kde bol? Nehovor, že hore. No samozrejme. Prepáč, Mirax, ale asi prehrám. Ja neviem. Ale oni kúkajte, jak sa to... My to dáme tam ten bod, my to zamkneme, jo! My sme to zamkli, my to vyhrajeme. Jej. Poďme sa, koľko je hodín. Je 13:57. Kamo, my to dáme. Bro. My to vyhrajeme. Chod na ich zónu. Tu kde bol? Ten spaj ťa zabil. No to... Pletivo. Ježiš. Obsadzujeme ďalšie. Čo hovorí? Dobre. No, to vyhrajeme. Bro. Poď. Nie, oni to obsadzujú. Červený. Poď, dávaj, dáš to. Ti verím. Píšte do komentára. Jo! Pre môjho kamaráta. Nie, pre môjho kamaráta. Však išiel na teba červený. Jak čo mi ideš ku červeným? Dobre, to videa asi už bude koniec, ne? Áno, koniec, lebo ja už idem. Takže, dovidenia.